prichádza Martin Vaňa. Ahoj. Dobrý večer, dobrý večer. Ahoj. Takto sa to, v opere sa to robí takto. Takto sa to robí v opere? Takto sa to robí v opere, akože kontaktne. Kontaktne. To nemá byť tak, že iba akože iba tak, že... Ale v opere operní speváci sú dosť kontaktní, oni sa nemôžu dotýkať na tváre, lebo majú hrbu tých líčidel, tak to si vynahrádzajú. Už si ma ale ty si nejaký rozvášnený. Chcel som byť tenoristom. Teraz sa cítim troška ako Mortiša. No, no, no. Takže...